tenía toda la oportunidad. Čo je dôležité, je, že sme nechceli hodiť do šrotu vlastne také dedičstvo po našich otcoch. A pravda je, že vymysleli ešte v 70. rokoch auto, ktoré dodneska nie je prekonané. Dnes na trhu s nákladnými vozidlami nebyste schopní dostať auto, ktoré je nízke, má veľké množstvo vody a je schopné chodiť do lesa bez toho, že by ste sa báli, že ho oškriete. A toto kritérium spĺňa dnes iba Tatra 148, a preto sme si povedali, že všetky podvozky, ktoré máme na Slovensku, musíme zrekonštruovať, pretože dáme život tým autom na ďalších 25 rokov. Takže nadstavba je vlastne úplne nová, tam je vlastne, nebudú mať chlapi potrebu vyvárať nádrže a s hrdzavujúcimi dielmi, čiže nadstavba je úplne nová a podvozok, motor, prevodovka a všetky nápravy prešli kompletnou generálnou opravou. Keď chlapi si ju boli pozrieť v podniku v Liptovskom Hrádku, kde sa robila, tak našli vlastne len rám. Všetko bolo rozložené do posledného šrobíka, všetky zlé časti vymenené. Sami si na to musia dať záležať, pretože dávajú dvojročnú záruku na to auto, teda je ako nové. A tým pádom vlastne je to naozaj poctivá slovenská robota a poctivé dobré ručičky a nadstavbu robila firma, ktorá pred 30 rokmi toto auto aj vyrobila. Celá rekonštrukcia stojí zhruba 135 000 eur a je vlastne pre nás garanciou, že 25 rokov to auto bude možné používať nielen pre obec, ale aj samozrejme pre pomoc pre profesionálnych hasičov pri hasení lesných požiarov. Takýchto aut bude zhruba asi 200, ďalších 100 je Tatra, na podvozkoch Tatra 815 a samozrejme k tomu ešte prijatá treba tie nové prvozásové vozidla Iveco Daily, ktorých je 500. Ja si veľmi vážim, že ministerstvo vnútra prišlo so systémovým programom podpory dobrovoľných hasičských zborov. Pre Kysuce je to zvlášť dobrá správa, pretože prevažná väčšina kysuckých obcí a miest dostane zrepasované Tatry 148, prípadne nové Iveco Daily. Takže väčšina dobrovoľných hasičských zborov, ktoré na Kysuciach pôsobia, bude spokojná. Ja to zvlášť oceňujem, lebo je to systémový program vlády na postupnú obnovu techniky dobrovoľných hasičských zborov. Ak budeme živí a zdraví, ďalší krok bude rekonštrukcia požiarných zbrojníc v jednotlivých obciach. Takže sú to dobré správy aj pre hasičov, aj pre našich ľudí, ktorým práve dobrovoľní hasiči pomáhajú pri záchrane ich života, zdravia a majetku. Táto obnova je naozaj citeľná a je to cítiť aj tu na Kysuciach, rovnako v celom našom kraji. Táto vďaka patrí naozaj pánovi ministrovi a jeho kolegom za to, čo urobili, pretože posledná obnova techniky, ktorá bola taká väčšia robená, si pamätám, som bol malý chlapec, bolo na začiatku 70. rokov, kedy sa odovzdávali avie, všetci si na ne pamätajú, ale odtedy dlho, dlho nič až teraz, takže veľká vďaka. No a chcem pogratulovať aj dobrovoľným hasičom tu v Starej Bystrici, že robia naozaj veľmi dobrú prácu, pomáhajú obci pri všetkom, čo sa len dá. Spoločenský život jednoducho bez hasičov v Starej Bystrici neexistuje. A pevne verím, že aj táto technika im napomôže naplňať tie ich predsavzatia. No a teším sa, že možno opäť si prídem s nimi zapretekať, pretože ja som stále ešte dobrovoľným hasičom a už som tu raz pretekal. Auto je vo veľmi dobrom stave, na čo použijeme? No, tak v prvom rade, aby zhrzavelo v garážach. Takže čím najmenej na tieto zásahy a čím viacej ho na tie priateľskejšie, na to polievanie. A sme radi, je to auto krásne a hotovosti. Zasahujeme v celej doline, keď je potrebné. Na lesné požiare najmä ho využijeme a všade, kde nás bude treba.